Zdravíčko páni. Takže poslednú pozíciu nikto nechcel, zobral som si Tampa Bay. Každopádne moje vylosované týmy budú za chvíľku k dispozícii za polovičnú cenu. Dobre, takže mám to pripravené tu, je nás tu všetkých 15. Zase na trikrát to rozlosujem, zoberiem to poradie a tu mám pripravené tie týmy a od hora dole voľné týmy doplním menami podľa toho listu. Takže ideme na to. Prvýkrát, tak ešte napíšem. Dáme odsúvať. Druhýkrát. A tretíkrát. Takže si to tam ja skopírujem. Aby sa mi to tam ľahko doplňalo. Ponaťahovalo, ale bude v poriadku. Takže, ideme doplňať. Takže Jan Z má Coyotes. Tu preskakuje otvora. Marek má Buffalo. Martin Urbánek, má Calgary. Petr Škoda má Carolinu. Ja mám Columbus. Petr má Floridu. Daniel Belanec má Los Angeles. Jarda má Minnesota. Martin má Nashville. Joško má Islanders. Marcel má Philadelphia. Karel má San Jose. S tým, o čo som zvažoval. Jan Z má St. Louis. Jožko má Vancouver, ten som tiež zvažoval. A ja mám posledný Winnipeg. Takže sme komplet. Keď ja toto sformátujem, ak to je formát. Toto máme. Toto je finálne poradie. Za chvíľku tam bude videjko. Takže chlapci, tak toto vyzerá. Prajem vám veľa šťastia a uvidíme sa zajtra 9:00. Za chvíľku videjko bude.